Čaute, ja som Dmety a dneska budeme natáčať Let's Play. Takže čaute, ja som zas tu Dmety a vítajte pri hre Shake and Fidget. Takže ako vidíte, tak som si spravil nový účet, lebo ten starý je moc starý. Ale ne, srandujem. Ten starý sa už nechce hrávať a teraz hrám na svete 10 s kamošmi. A som v cechu My Little Pony, čo vyrobil môj kamoš Dávid. No a toto je on. Tak to vypadá. Akože na SF. Mia 88. No, tak vypadá. A ja som mal účet 101, potom som mal 90, 98 a už nemám. Lebo som predal za peniaze. Že som ja debil. Predal som ten účet za 5 euro išlo mne, 5 euro išlo kamošovi a 5 euro išlo ďalšiemu kamošovi, takže to znamená, že 15 euro. Však predal som obidva účty. Tak čo chceli iné? Nedalo sa nič robiť, ale mal som z toho iba 5 euro, ktoré som hneď minul. No, musel som ich zdať mame. Ale potom mi ich vrátila. Asi po 3 dňoch, alebo koľko. No a ideme sa pozrieť, či mi to už overilo e-mail, tak tú chvíľku dočkajte. A môžeme si ešte pozrieť boj. No. Yes. Dáme si na hlavu čepičku. Čepička, choď na hlavu. No, dobre. Tak mi to ešte neprišlo a dal som si ešte raz overiť e-mail a dúfam, že to tam bude. Počkajte, ešte 5 sekúnd. Tak a už mám overenú e-mailovú adresu a ideme sa... Aha, pozrite sa. Mám tu 16 hubičiek. No vidíte tam 16 hubičiek a počkajte, keď sa prihlásim, bude ich tam 26. Tak, môžeme sa prihlásiť. Heslo dúfam, že nebudete vedieť. Heslo nebudete vedieť, dúfam. Tak a máme 26 hubičiek. Môžeme si dať rovno hospodu. A ešte by som sa vám chcel ospravedlniť, že som už 2 dní nenatáčal. Hral som Mafiu. Trocha som sa aj nudil, ale aj to... No, nenudil som sa, ale hral som Mafiu. Tak si dáme toto. No, rýchlo utekaj. Asi sa to hanbí do prdele. Dáme si... Ale... Jaj. A ešte by som vám chcel ukázať ešte ďalších 2 kamošov. Arpy. To je môj spolužiak tiež. No, načítaj sa. Takéto a ten Epic má takýto. Dobre, potom ďalší kamoš v cechu. Ďalší. No, prečítajte si toto. No, je to kravina trocha. Ja by som chcel, pištol si dať hentam. Tam, kde sa píšu kraviny. Tam by som si chcel dať veľkú zbraň. Ja 8. A tam by to možno bude toto medzi týmto. Ale mohlo by to tam byť, lebo mne sa to páči. The Devils. Kúpil by som. No ale za čo by ju predal, to by som chcel ešte počuť.
vedieť. No aj počuť, ale viac by som to chcel vedieť. No tak... Hobitci, to nič. Nič. Počkajte, čo tam bolo. Chceš účet, napíš si, je tvůj. Domluva na FB. Chcem ten účet. Chcem, takže si zapamätám Sikare. Zapamätáme si jeho meno. Aj do podzemí. Chceš účet, napíš si. No ale jaké má FB ten debil? Možno, že ho bude mať. Sikare? Tak môže byť. Jak by som si zapamätal? Sikare. Sikare. Čo niekde si to napíšem. Tak dočkajte na chvíľku. Ale Sikare, dočkajte tu. OK, som tu a napísal som si to jeho meno. Zapamätám si to, dúfam, a ideme sem do zbrojírny. Kúpime si niečo také, že elegantož Louis Vuitton. Pekne, vím to, ale ty nie. Keď to víš, tak to teraz skúš. Máš na to 2 sekundy, raz. 2. Dobre, neskúste si to, poviem to mamine. Mám? Povedať? Mám? No dobre, poviem jej to, uvidíš to. Povím jej to. Mamina! No, není tu. Asi v robote, víte. Ona pracuje v zahraničných doloch. Kope tam zlato, diamanty, niektoré mi prinesie aj domov. Za to mám hodinky, pekné veci a veľa vecí sa rímovali. Ale nie, srandujem. Není doma. Ale to ma ani moc neteší. To smutné. My sa budeme hrať. Jaj, no nič, radšej budem. Ticho. Kúpte si drinky. Máme slavu, kúpte si drinky, púšťový drink. Tak toto je bomba. Ty kokos. Všetko je piky. Wow. To by som chcel. Ja kebyže môžem dostať 300 level. Ten, kto má tento účet, musí byť najväčší pán. Tony pán. Pekne. Ví to hrať. Tak, presne som si dali hospodu a ja som 327. Nie, som len 2. No dobre, dali sme to. Skúpime si ešte v zbrojerne si kúpime. Mineme si hubičku. Pupičku. No pome. Yes. Oh! To musíme mať. Koľko to stojí? 2,76. To už našporíme nejako. Zatiaľ to stopnem a keď to bude mať, tak vás zavolám. Oh my god! 1 cent ma delí od toho, aby som mal tú zbraň. Shit. Tak čakajte ešte. Tak a sme späť a ideme si kúpiť tú novú a fajnovú zbraň. Ja som debil? Ja som už dávno mohol mať, kebyže predám túto za 1. Som ja retardovaný. Tak. A toto by mohlo byť z dnešného dielu na SFGame všetko. Tak sa majte. Čus bus.